Tak čo? Stretli sme sa tu. Ale nie, možno. Stretli sme sa tu dnes. Po dlhšej pauze pri 3. dieli podcastu. Chceli sme už vlastne točiť prvý vlog, takže čoskoro bude vlog. Chceme byť 100% obaja, aby sme to mohli natočiť, takže sme to posunuli, preto máme teraz tretí podcast. O téme príhody z roboty. Príhody z roboty. A tu musíme byť veľmi opatrní. Ideme sa pýtať jeden druhého. Ja sa musím napísať. No, sponzorom programu. Prosím, sponzorom. Ale nie, dneska máme skúšací deň. Skúšali sme dubajskú čokoládu. Lebo v Lidli je TikTok týždeň, či čo? TikTok týždeň. Dobre, ideme vyskúšať popstarty. Ochutnaj, vychutnaj. Cola Frater. Cola Frater. Ja mám broskyňa vanilka. Ja mám jahoda meta. A ja som to asi pil, ale iba s vodkou. Sa mi zdá. Ja som to ešte nikdy nemal. Nie. Dobre. Tak cheers asi. Čau. Čau. Meta akože popín. Kam toto nie je zlo vôbec. Skús. Záleží, ktorý ti bude chutiť viac. Môj lepší. Môj lepší. Toto je raketa. Však? Ja, Meta. Akože aj toto je dobré, ale toto mi viac píšem. Popstar. Schválujeme. Môžete nás sponzorovať. Určite sa nebudeme brániť ponukám. Pozdravujeme Kalina. Ahoj. Dobre, takže príhody z roboty. príhody z roboty. Pohovorov a všetkého. Ja by som začal tým, že by som sa ťa chcel spýtať, kamo, čo si mal ako prvú brigádu? Nemal som 16, stále máme príhodu, aj dve. A to bola moja prvá brigáda, že oficiálne u zamestnávateľa podpísal som zmluvu 16? 16 alebo 17, to sa vtedy mohlo, sa mi zdá. No, Ty asi to môžeš stále. Môžeš, od 15 môžeš. No a skemli ma, riadne ma aj baví. Hej. Ja som chodil na školu, kde som študoval IT odbor. A pred letnými prázdninami prišiel sa nami chlap, že ty, čo chcete robiť, toto, čo študujete, tak máte šancu u nás v lete brigadovať u nás v našej firme IT. A vlastne prišli sme tam asi 5 spolužiaci, tečkári, že ideme to teda robiť. Mali sme tam prvý deň taký príhovor, ukazovali na čo zapájajú, aké internety, aké technológie, všetko. Ja som takto kúkal, som si ako frajer, že idem robiť ITčkára už 16. No a prvý deň nám dali také konfigurovať, také set-top-boxy, som si myslel, že úplne, že super, že áno. Bude to proste dobrá brigáda a na druhý deň nám prišla SMS-ka, že ráno, že zoberte si aj dačo také do terénu. Tak som si zobral tepláky radšej, 3 dní zobral som si také teplákové kraťasy, také staršie topánky, že asi pôjdem kde na rebrík alebo tak. Prídem pred firmu a tam vlečka, 4 lopaty, 4 lopaty a 4 kropáče. A my stojíme 4 pred to vlečko a oni, že no, že sadajte do vlečky, idete kopať kanál pre optický kábel. A ja že fú. A on že neboj sa, že dobre zarobíš. Za každý meter, čo vykopeš, máš 2 eurá. Až fú, to ja vykopem rakety, že čo je meter? No a tak som mesiac kopal. Ale meter do dĺžky? No však povedz. No ale tam sa zabudol si asi za. A on že no, že tak meter dĺžka, pol metra hĺbka, že iba taká riha na kábel. A ja že dobre, okej, tak ma dali kopať, lebo chcel som peniaze proste, však už čo mám spraviť. No a dali ma do takých miest v Detve, čo boli také akože novo postavené štvrte, kde boli návozy hociakého bordelu, že kopeš, pneumatika, vieš, proste tehly, úplne sa zle kopalo. A mesiac som takto kopal. A po mesiaci, čo som si zrátal, že som vykopal, neviem, 200 metrov, tak som si zrátal, že zarobím 400 eur. Tak si idem po výplatnú pásku a dostal som 90 eur. A ja, že to čo? Že 90 eur? To som vykopal, kurva, more pol Detvy. A chlap, že no ale niekde si nemal 50 cm, aj 45 si mal, ti chýbalo a niekde si to nezakopal ty, takže to som ti odrátal. Čo? Ja kámo, mesiac v autobuse som chodil ako najväčší stavbár, tak som si zarobil 90 eur. Za koľko? Za mesiac práce. Čo? Každý deň som chodil kámo. Každý deň? Každý deň od pondelka do piatku som kopal, po celé deň optický kábel a dostal som 90 eur.
A to, že ITčkári dobre zarábajú, brat. No. Asi nie títo, čo riešia káble. Nie. No takže tak to bola moja prvá brigáda, no. Kamu som roznášal, že noviny, akože časopisy. Ale nie tak, že si mal, že veľa a do každého vchodu, ale normálne som mal, že na meno a ulicu. Ja, že ty čo si predplácali. Hej. A to som chodil na bicykli, že ty kokos, to neviem, či bolo nejak, že 2-krát do týždňa, alebo každý druhý týždeň 2 dní. Asi tak, že každý druhý týždeň 2 dní. A to mi trvalo nejaký, že 5 hodín plus minus. A platený som bol za doručenie toho časopisu jedného. Kámo, vieš, koľko som mal mesačnú výplatu? Tiež, že proste 19 eur. No ja sa ťa chcem spýtať, že... Ale isto si klamal si pri pohovore. Ale že takže markantne, akože ojebal. Či... Tak... Akože jasné, že som si prifarbil, si. Tak mal som v pohovore napríklad, že čo ja viem, že ovládam Photoshop a takto, vieš, no a akože videl som to otvorené, takže som tam spravil, ale že by som bol taký, že niečo viem, tak to vôbec. A som povedal, že jasné. V pohode, pokročili. Pokročili. Ale akože inak som neklamal takto, že aspoň si nespomínam, že by som tako extra ujebal. Ja som bol raz na pohovore. No. Akože ja som tiež prikrášil, asi na každom pohovore som že prifarbil, že tímový hráč, všetko proste solidný, ako zodpovedný už aj som. To už nemusím ani klamať. Ale keď som skončil jednu takú prácu, čo som dlho robil, tak som si zháňal novú robotu. A išiel som trošku aj po mzde, že budem robiť hocičo, len chcem proste takéto peniaze. A zrazu vyskočilo na profesii, že zahraničný zamestnávateľ, poďte robiť technika medicínskych prístrojov. A ja som technik, ITčkár. Tak som akože sa prihlásil, že toto som robil, takúto mám školu, akože ja som na strednej mal také všeobecné zameranie, že aj nejaký slaboprúd, silnoprúd, proste IT, siete a tak. Som to poslal, mal som pohovor cez akože videohovor s takou typkyňou. Dačo sme pomútili, a ono, že super, že dobre, ozveme sa vám, ozvali sa, išiel som do druhého kola a že no druhé kolo musíte prísť na stanicu do Bystrice a že ak chcete robiť technika našich prístrojov, tak my vám ten prístroj položíme a musíte nám to nejako rozobrať a opísať a takto. Aha. Tak som išiel a takto som, tam prišli takí seriózni typci, dali mi proste, vieš, také biele oblečenie, že takto by to bolo aj v nemocnici a takto, že ja by som chodil nejaké či CTčka opravovať, to si úplne som istý. A že no a rozložili mi tie obvody slaboprúdové a ja som vral, že všetko hľadám. Všetky termistor, rezistor, toto. A oni, že tak začneme tak zľahka. Čo je pokazané na tejto obvodovej doske? A ja hľadím. A ja si aj, to je isto chyták. Isto chyták. A ja, však nič. A on, že ako nič, však v strede je diera. Čo tam chýba? A ja, jaj, kondenzátor? Čo by tam robil kondenzátor? A on iba tak hovoril a pozeral sa na tú tetku, čo ma vieš zavoláva. Tak to rozprával. A ja, že, ja neviem. No nezobrali ma. Ale nie. Nechápem. Až som volal, že ako dopadli výsledky a volal, účastník sa práve nehlásil. No, akože... Tyka, ťa to dostihlo, že si klamal. No, hej. Akože, asi ma to vždy dostihlo, keď som klamal. No, akože neklamal som. A mal som jeden taký pohovor, že to bolo po škole, keď som skončil výšku. A to bolo, kámo, že obchodný zástupca pre takú potravinárskú firmu, čo dodávala akože do veľkých reťazcov, vieš, aj do Kauflandu a takto. Zavolal ma typek, že teda môžem ísť na pohovor a on mi hovoril, že to bude v teréne akože. A že sa stretneme pred Kauflandom a že tam pôjdeme akože na predajňu a že on mi tam proste poukazuje, vieš. A že niečo porobíme, že niečo porobíme aj manuálne a takto, nie? A ja, že dobre. Ja som prišiel domov, rýchlo som sa obliekol a on mi napísal, že budeme robiť manuálne, tak ja, že čo si oblečiem, nie? Tak si nejdem dávať košelu, keď tam budem sa začím akože naťahovať. Tak som si dal kámo, že také slušné kraťasy a proste iba také čisto jednofarebné, také obťahnuté tričko a také ticho jebky, vieš. Zaparkoval som pred tým Kauflandom, idem k dverám, k
vstupu a už vidím proste týpek, gate, to boty, vieš, košela. A že fú, že to bude asi problém. Prišiel som k nemu, tak som mu podal ruku. On videl, že som dotetovaný. Ani sa mi nepozdravil, kámo. Iba tak to na mňa pozrel, že no tak to asi nie. To ako ste prišiel, a veď vy ste nehovorili, že akože som potetovaný tak a ne? A že tak ja som nevedel, že to vadí, tak však keby som chodil, že tam, tak si dám hádam košelu, že to nevidno, nie? A vravil ste, že budeme niečo manuálne akože robiť, tak ja som sa nenahodil, takže no tak tu ste sa mal spýtať a toto, vieš, a že prvý dojem slabý, mi tak to hovorí. No ale dobre, že keď už ste tu, tak poďte. Kam išli sme na tú prevádzku a on najprv, že sadneme si tam do takej kaviárne a že tam ešte podebatíme. No a to bola vtedy korona a mali sme rúška. A ja večer predtým, ja som bol u frajerky a ona mi kámo spravila po nose takto. Ježiš, ty sa pási. Ja som mal červený nos ako táto ešpezetka. A on ma zobral do tej kaviárne a ja už iba, že fú, že to, ak si objednáme dačo, ja si budem musieť dať to rúško dole. Samozrejme, ja som si tam sadol a vravím mu, že prepáčte, ale mám červený nos. Že ho mám udreté. Kámo, taký som červený nos a ten Rudolf? Čo? Rudolf? Totálny. A teda mňa kúka ako puk, že ja som úplne asi jebnutý. A potom sme akože pokecali, to bolo v pohode. Pochodil som s ním po tej predajni, tam sme dačo robili a potom sa so mnou rozlúčil. Už koniec. Neozval sa? Ja som zavolal potom, ale on ma hneď odfajčil. Joj. A to bolo akože... To bola... No, a to bolo akože pohode robota, vieš, služobné auto, celkom pohode plat. Na budúce. Na budúce, alebo môžete nám poslať donaty. Nech nemusíme chodiť do roboty. Ale nie. Mňa kamarát nahovoril na brigádu, že robiť inventúry. Zažil si to most robiť? Nie, ale tak viem, že to je kokotina. Ty kokos, ale vieš, ja som predtým o tom nepočul. Každý o tom počul, iba ja nie. Ty si nevedel, čo je inventúra? Akože vedel som, čo je inventúra, ale ja som bol z dediny, ja som videl kámo v očierke, ako zrátala čajka 5 rožku a to bolo iba jedné. Ja som nevedel, že inventúry robiť do Kauflandu. Čo si ty? A chlapi vraví, že pôjdeš s nami robiť inventúry. Ja som vtedy vedel, že vlastne to je pyramída, že on na mne bude, vieš, že koľko ja napípam, koľko on zarobí. Pôjdeš s nami robiť inventúry, pohoda robota, keksiky zrátaš, čipsy. Ja si neviem rátať, keksiky. Prišli sme tam, pre ten Kaufland o 8 vypratali ľudí, prišiel chlap a že tak ženy na ľavo, muži na pravo, donesú krabicu a tam plná krabica rukavic, takých riadnych, bielých. A on že no chlapi, berte rukavice, idete rátať mrazáky. Ja že čo, aké mrazáky? Ja som išiel rátať kekse. A kámo, no že mrazáky, kurence, ryby a všetko kámo. A ja fú, vieš, a kraťa si more, krátke tričko proste a celú noc. To ideš proste od 8 večera do rána, dokým sa nezráta. Dokým nezráta, nie je sa nikde, lebo ste všetci na jednom aute prišli. Môž som tam masil v tých mrazákoch, kámo, potaďal to ruky, vieš, studené, tak to ma klepalo, more. A tu kámo, celú noc, keď sa hrabeš v niečom, vieš, prsty si necítiš, napiť sa nevieš, more. Fú, nešiel som už. Ba, ešte raz som išiel a presne im vraveli, že neboj sa, ideme rátať do knihkupectva. Tak tam mrazák není. A kámo, tak som prišiel, začal som si rátať knižky, píp. A takto si pípal 3 hodiny. Mali sme tam byť 6 hodín a všetci mastili pecky. Ja som čo sa ponáhľate, však do pípa sa ide sa. A chlap, že ty čo, nechceš zarobiť? Však málo pípaš. A ja, že ako málo pípam? No to nemáš také tempo, aby si zarobil. A ja, že to čo teraz robím? No ty musíš pípať, že neviem koľko na minútu, aby si mal zárobok. Že teraz pípaš zadarmo. Jaj. A on však tu máš, čo ti to píše na displeji, to je skeneru. A ja, že ako nuda zarobené. Čo to ja idem teraz robiť? Tak som dopípával tie 3 hodiny, som tam urobil, nadbehol som to tam riadne, aj tak som dostal asi 20 €. Pretože som bol celú noc hore. Ostatný koľko? Kámo, neviem, 60. Ešte som musel aj šoferovať domov. Ach. Takže 20 si mal na naftu. No v živote nepôjdem nikde rátať nič. Čo som robil tiež v korporáte, však, no nie, to nebol korporát, ale ako väčšia firma. No.
To je kokotina. Som si kúpil nové tepláky, ale strašne sa mi páčili do piči také modré, proste Nikeové, nie? A mal som tašku, bol som tedy u frajerky a mal som tašku v aute a iba som si ráno obliekol proste to, v čom som tam bol. Tak ja som išiel v tých teplákoch tam do roboty, vravím si, však to je v pohode, však tepláky mám pekné, nie? Vôjdem do dverí a kolega hneď. Ty čo, ideš z braného cvičenia? Tak som išiel dole do garáže a musel som sa prezliekať. Z braného cvičenia. Ešte som ti vlastne nepovedal, nič žiadnu dobrú príhodu. A nie, tebe ináč. Čo som robil na pošte, ale to bolo ešte predtým, ja som viackrát robil na pošte. Akože keď som ešte chodil na strednú. A tam som chodil, že po škole, o nejakej 3. som začal a robil som, že do 9. A vždy ma, už vieš? Čo ti bolo treba toto? To je a vždy ma stade bralo proste poštárske auto, nie? Aby som ušetril za cestu, lebo však nemal som sa nejako dostať. No a ten jeden deň proste, ja neviem ani čo sme tam jedli alebo čo, lebo vieš, vždy sme si tam proste objednali nejaké jedlo, donesli nám to na poštu proste, my sme sa tam nachálovali, porobili sme a išiel som domov. No a mal som už ísť domov a zrazu ma chytil sranie. Ale strašné. Tak som išiel, kvasím na záchode a už tam prišlo, neviem, že zo 5 aut, každé išlo na iný smer a oni všetci odišli a už tam bolo posledné. Tak prišiel dispečer a vraví mi, že ak chcem ísť domov, že mám už ísť, lebo posledné auto odchádza. Tak som išiel, nastúpil som do auta a začal ma krútiť, kámo. A mňa tak krútilo, že brucho takto iba. A ten mi tam rozpráva, že čo, kde chodíš do školy? A koľko máš rokov? A frajerku máš? A čo toto? Takto chodíš brigádovať? A ja zo mňa takto iba kropu aj po to, že kámo, ja keď ti odpoviem teraz, tak sa to poseriem v tom aute. A ty budeš šťastný, keď pôjdeš do nočnej. Tak ja iba tak som sedel, toto, vieš. Kámo, vysadil ma týpek pri stanici a odtiaľ som mal ísť pešo domov, ja neviem, že kilometr a pol. Najprv, ako som to prekonal, kráčal som v pohode a zrazu ma tak začalo krútiť, že vykrútilo ma, 2 sekundy pauza, spravil som 2 kroky, raz, 2, zase mi začalo krútiť žalúdok, zase som mal 2 sekundy, zase som robil 2 kroky a vravím si, že fú, do pič, že to ja sa ani domov nedostanem takýmto tempom. Tak som zavolal mame, že či má doma auto, že by ma mohla prizobrať. Nemala. Tak som urobil zase pár krokov a už si vravím, že toto nedám, nevykrývam. Tak počas tých 2 sekúnd, čo mi nebolo zle, som pri škole v centre mesta preskočil plot. Tam som chodil do školy ja. Tam som si čupol. Kalamita. Čupím tam za tým plotom, proste dade v kríkoch. A vravím si, že tu ma aspoň nevidno, že nejde ani, teda, že keď pôjde auto alebo ľudia, že ja som za tým plotom, vieš, že proste tam nedovidia. No tak išlo nákladné auto, typek si myslel, že som asi ženská, ktorá tam ščúra alebo čo, tak začal po mne ešte trúbiť. A ja bol červený, ja už som bledý bol. No jasne. A zase som preskočil plot a že rýchlo musím zájsť domov, kým mi nebude zle. Preskočil som ten plot a takže čauko. Mama. Čo, ako žiješ? A odšikovala ma domov, peši. Jo, ale zlatá. No však zlatá, celú noc potom som kalil. Hej? No nie vúd, bol. Jaj. No, ja rozmýšľam, čo by som ti ešte povedal, že krádol som na kúpalisku. Robil som na takom kúpalisku, kde sa nedávali žiadne žetóny, ani čipy, karty, iba proste si vytlačil bloček a išiel dža. A proste som zistil, že tí ľudia akože dostanú ten bloček, ale nezoberú si ho. Som ho zobral naspäť a predal som aj 2-krát. Aj 3-krát. A raz si pamätám, ja som si takto spravil, že aby som mal na obed, hej, ja neviem, že som predal 2x2 lístky, že som zarobil 8 eur, som si kúpil v bufete vypražaný syr. No a potom som zistil, že mi chutia peniaze. Viac ako vyprážaný syr. Tak som si ukradol tak peniaze, aby som potom aj na večeru mal, na mekač. Po mesiaci za mnou prišiel vedúci, že má pocit, že niekto tu kradne.
Ale že ja to nemôžem byť, lebo ja mám najlepšie tržby. Takže ja som zistil, že ja som kradol najmenej. Takže som začal kradnúť rakety. Ja som vieš ako kradol, kámo. Ja som v tej budke sedel, takto som mal zapnutý Game of Thrones na ľavej strane, na pravej strane ruksak, plný stack lístkov. Takto ja som bol ako reseller, more. Som tam dával rodiny na 60 € domáčku hneď. A jeden večer som bol pozrieť kamaráta na chate a cestou naspäť som dostal defekt, sekol som gumu, potreboval som kúpiť 2 nové gumy. Bolo to 150 €, som mal nervy, lebo za tú brigádu za celý mesiac som si zarobil 200 €. Tak som 170 ukradol za noc. Nie za deň, teda pardon, za deň. A si pamätám presne, že som už tak v polke toho leta sa dal dokopy aj s bufetármi, že sme boli feláci, lebo keď prišla kontrola, tak som akože zavolal bufetárovi, že nech double check, keď pôjde za nimi. No a už bolo aj také, že sme sa namatovali. Vyspal som sa na kúpalisku. Na druhý deň ráno som išiel robiť, že čo som aj smrdel, a čo? Ja. No. A ešte či chceš povedať? Nie, Ja si pamätám, že ešte som s týmto kopením kábla. Som jeden deň prišiel do roboty, boli sme 2 partie. Nás rozdielil ten chlap, proste čo nám ukazoval, káde kopať. A proste on tak narýchlo nám ukázal, lebo niekde musel ísť. Prišli sme tam, že tuto budete kopať takto, vy budete kopať takto. No ja som akože zahliadol, že kde, aj si mojim kolegom a sme začali kopať. Kopeme cez záhradu, kopeme. Asi, neviem, 20 metrov. A po poludni prišiel chlap. Vám jebe? Však vy ste v záhrade. Tak sme museli všetko zahrabať a kopať tak. Lebo vieš, on prišiel, vy budete tak, vy budete kopať tak. A ja som nevedel, že tak, ale že takto proste. Iba som videl, že šmáhol rukou, vieš, tak som si povedal, že asi bude optický prúd takto smerovať. Tak sme sa vybrali a tú ziemu sme do záhrady pokopali trošku. No. A ešte, bože, ja teraz mám opäť daj. Napadlo, že ja som potom, neviem, pár rokov potom, už keď som normálne pracoval, tak som pracoval ako technik, že som chodil internet zapájať proste po firmách. Aj, nie teda po firmách, aj po zákazníkoch, normálne po domoch? Po domoch ľudí a takto. Sme montovali také vlastne antény, že na dom, takú vonkajšiu anténu, zvedieš kábel, router, funguješ. No ale ja to som robil pre veľkú firmu, nie pre nejakého lokalistu. A to bolo tak, že som dostal inštalačný list, že 5 tu musíte zapojiť. Ja som zavolal, že ideme tam, oni, že áno, čakám vás. Pozerám adresu a videl som, že už prichádzame, nie. Zastal som už, lebo stál chlap už na bráne, stál, ja som zastal, vyskočili sme, lebo sme už išli tempo, lebo čisko spravíš, čisko ideš domov a zarobené tie isté peniaze. No. My sme tak frkali, že sme jeden už rebrík bral, druhý už bežal na strechu, vieš. Telefóny sme nechali v aute, sme inštaláciu za 3/4 hodinu vybavené, odmeraný signál, už písujem servisný list. Vrajím, že no, že vy ste pán Hlavačka, nie. A ja, že tak, či Hlavačkovi to zapájame, alebo ako to je? A on, že Hlavačka býva tam. A ja, že no a tak to není vám internet? Vy ste si objednali internet? Nie. Tak ale keď ste už prišli, tak vás ste mi zapojili. A že to nemyslíte vážne, vy ste si neobjednali internet? Nie. Ale tak už keď ho mám, tak necháte, hádam, nie? Ja, vieš? A Hlavačka tam, vieš, až 6 meškaných hovorov proste. No, ja som to nechápal, lebo ja som stál tu a on opäť domov vedľa normálne, že nás čakal, lenže on nám volal, vieš, a telefóny v aute obidvaja mora a my mastíme inštaláciu. Prevrtané, vieš, prevrtaný stenou proste, kábel, konzola na hmoždinách, už na streche proste všetko. A čo, akože nič, hej, nehal vás to dorobiť a... Hej. A on, že ja som myslel, že si to len tak ste prišli. Ja, že čo som ja po domovi predávač internetu, nie? Čo si už degeš? Chodím po domoch a vrtam. No, len tak. Ty kokos, ja som mal také nejde, lebo to som musel potom všetko skváčiť. Týpek sa začal sa mnou hádať, že sme ho aj tak rozhrili proste, vieš, lebo ja som mu proste prevrtal takúto stenu, vieš. No jasne. Priklepkou, kábel, fuk, vieš. Proste konzola, 4 diery, fuk do fasády, vieš. No, takže komplikácia. Fújam asi, že najviac príhod inak s týmto prácou, hej, keď som chodil po domoch, no. My sme to robili tak, že keď sme chceli s kolegom, tak sme mohli aj že brigádku si robiť. A ja som si s tým kolegom celkom rozumel, nám to šlo. Tak sme si povedali, že budeme robiť aj soboty, nedele, niečo zarobíme. A prišiel piatok, ja som išiel do mesta. Kolega išiel tiež do mesta. No a sme sa ráno zobudili, že už sme zaspali na prvú inštaláciu, vieš, obidva hotoví.
sme sa tako postretávali a sme mali proste taký Volkswagen Golf, na streche vlastne sme mali lyžiny, na tom rebrík gurtňou zviazaný, no a v kufri veci. Tak sme bežali na prvú inštaláciu, to bolo v Liptovskej dedine, tam sme vyskočili z auta, obidvaja hotoví, ešte proste taký vyklepaný po včerajšej noci. Rozložil sa rebrík, namontovala sa anténa, vypísal sa servisný list, všetko balíme, hodili sme rebrík chytro na ďalšiu inštaláciu, aby sme stihli. A ideme za Rožom Berok, asi 40 km od tej prvej lokality. Prídeme tam a sa pozerám z okna, že už majú pripravené káble, všetko, že to bude rýchlovka. Ty ber rebrík, ja idem hore na strechu. Vystúpim z auta. Kde je rebrík? Tak volá mne, že to na tom prvej lokalite, že sme tam nechali. Že dobrý, že máme u vás rebrík, prídeme si ho zobrať, počkajte nás prosím tam. Nie, ja som vás videl, ako ho nakladáte. Že vy ste s ním normálne odišli. Čo? A ja, že prosím. Však sme tu naložili rebrík a tu sme zastali. A pozriem do kufra, gurtňa tam. Že ja som nahodil rebrík a nezagurtňoval. Tak kolega ani mi nepovedal nič. Iba normálne som videl, ako mi vyhodil kufre z vrtačku a anténu. Idem to hľadať. A plnky naspäť. A ja zatiaľ ma nechal toho chlapa na inštalácii v cudzom meste, 150 km od domova. A no, že idem to skúsiť sám, že toto sa stalo. Tak som montoval, spravil som to za hodinu. Volám kolegovi, že kde si? On, že iba v púlke cesty. Tak chlap išiel 20 km za hodinu na aute, na výstražných popri ceste a takto sa díval do krajnice. Že kde je rebrík? Čo? A mňa zatiaľ nechal tam. Nepadol vám hneď na začiatku, nie, že ty si ho nezagurtňoval a vieš, že tam... No to, že nie, lebo ten chlap prvý išiel pozrieť na tú prijazdovú cestu, nikde nebol. On celý čas prešiel tých 40 km, vlastne tam aj späť. Ja od tých ľudí zatiaľ doma. Cudzí ľudia, cudzie mesto, cudzí okres. Tak ty si u nich kvásil doma? No, v obývačke takto som kvásil. Potom mi dali aj najesť. S malým synom som sa hral na plejku. 3 hodiny som tam bol. Ja už som si s nimi všetkými tykal. Ja už som myslel, že tam ostajem aj na víkend. Kolega prišiel. Adoptovaný. Mňa už si tam aktivovali. A kámo, nenašiel ten rebrík. A doteraz je ten rebrík vlastne lost. No. No tak to za vami možno zobral. No bohe, ako to bolo, ale akože jedno šťastie, že to nebolo ako, nezabil. No, ako nezvratný osud, vieš, že zrazu rebrík sfúkne a do čelného takto rakety. Jaj. No, ešte s jedným ešte s týmto kolegom sa mi stalo tak. Tento môj kolega, on bol taký, zo začiatku mal taký slabší inteligenčný kvocient. Tomáš, pozdravujem ťa. Ale to bolo tak, že proste sme mali vlastne jedno auto, sme boli dvaja a mal si adresu. Hej, my sme vlastne boli tak, že my sme vo Zvolne štartovali, ale vždy sme mali okres Martin a okolie. No. A my sme to tam nepoznali, ja som tam v živote proste predtým nebol. A adresa bola, že Turany. No. A ja som vedel, že to je dedina za Martinom. A hovorím, som unavený, nechce sa mi šoferovať, že Tomáš, tu si daj si navigáciu, zapni si Turany, odvez ma tam, ja si trošku pospím, zobudíš ma, keď budeme prichádzať. A spím a budí a vraví, dobre ideme, lebo sa mi to tako nezdá. A tam ide kamo diaľnica, všetko, akože nie diaľnica, ale dobrá cesta, proste nová. A ja pozerám, a my do takej polnej ceste. Ja to kde si? To už ideme na tú lokalitu. Nie, ja som si tam do navigácie iba, že Turany. A že išiel si cez Sučany? Nie. Cez Martin? Pozerám a ten Dilino nedal, že Turany dedina, ale vrchol, pohoria. Kámo, a my proste takto zrazu v lese, vieš, a za 15 minút inštalácia. A proste ja som si to čukol v stade z toho bodu, že sa dá zísť ako potom cez ten kopec dole do dediny Turany, kde bol ten týpek, čo nás čakal. Lenže to bola taká stará polná cesta tam nahodená v mapách a my ideme, polná cesta zrazu nikde, už iba lúky. A iba si videl dole riade z pohoria, dole tú dedinu, dole vieš, v podolí proste, my kúkáme, tu sme, dole, my kde sme? Kámo, a my transporter T5, dlhá, dole kopcami, cez potoky. Cez les, normálne, ja som musel chodiť odhádzovať papeky cesty, ako na offroad expedícii. Ja mám videa, ak môžem, tak dám videa, ako sme šli takýmito spadmi dole, tým kokos. Podvozky sme tam chytali, kámo, to bolo strašné. Fú, ja som normálne, sme ostali vysiť, ja som musel normálne tú dodávku takto perovať, aby chytila grip, vieš. Čo? No, sme 4,5 hodiny meškali na inštaláciu.
Takže cesta do Lekovcov bola asi dlhá, nie? Hej, lebo už si to potom nechcel zdať a hlavne my sme spravili... Tak už si sa asi nemohol vrátiť úplne tak. To, že my sme presne spravili ten prehľud dole tým kopcom a už hore by to sme už nevyšli bol koniec, naspäť, no. Takže sme to museli dať dolom. Keby si videl. Fú. No. Bože. Ešte mám jednu. No poď, daj, Inštalátor, no. My sme vlastne chodili tým ľuďom po domoch a pri Krupine je jeden taký dom. Prídeme tam, smrad, proste bordel, všade hovna po dvore. Ale neviem, z akého dôvodu mal takú novšiu fasádu ten dom. Podľa mňa, ja neviem, vyhral taký sociálny paket, že proste tam prišli natiahnuť takí typci zadarmo tú fasádu. No a vrajím, že dobrý, že toto je vonkajšia jednotka, to musíme navrtať na strechu proste, alebo na stenu, na fasádu, potom to zvedieme kábom dole, že fasády sa mi nikto nebude chytať. To je nová fasáda, krásna, nechcem ani bohovi. Vy hľadajte pekne miesto, keď zvediete kábel, mňa to nezaujíma, nebudete do toho vrtať, vieš, tak my sme tam chodili proste toto, po vonkajšku, ale stará strecha, tak sme našli cez taký pôjď, proste taký zles, že nájdeme ten kábel. Tak sme to spravili, prídeme dnuka, smrad bordel, proste blato všade. No? No, v byte. V dome. V dome, teda. Chláčo nechcel vrtať na fasádu, aby sme mu náhodou nezašpili niečo. A ja, že kde chcete toto, akože ten internet ukončiť? A on, že no, tam v spálni. Prišiel do spálni, tam stará taká postel, tá duchňa, vieš, tá perina. Taká fučaná. Áno. A nenarúte mi tam bordel. A ja, že hej. A robíme. A chlap prišiel v tých čižmách zvonku, takto sa hodil do tej postele, zapálil si cigu a inak ste skade, chlapi. Do piči. To ja tu nemôžem trúsiť, kurva, ty si fajčíš v posteli v tých čižmákoch, ty sedliak. Ja som kámo robil... Ešte som takú robotu mal. Takto. Ja som chodil do školy na Vysokú. Do Brna, ale ma vyjebali odtiaľ, som neprešiel hneď prvý semester. No a vrátil som sa domov a mňa mama proste nenehala doma, vieš, že kvasiť. Ja som proste hneď musel nájsť robotu a že budem frkať. Tak kámo som išiel na pohovor na skladníka do nábytku. Mal som tam s nejakou vedúcou proste, že budem musieť čítať tie, vieš, plány na skladanie a skladať tam tie koje a potom vieš nakladať akože veci, keď príde taký zákazník, že sedačku kúpil kokotiny. A ona, že ma vyskúša. Tak mi dal takto plán iba, a že či viem, čo to je. Ja som predtým neskladal nábytok. Pozerám na ten plán, hovorím, že čo ja viem, šuflík. A ona, že to je posteľ. Čo ti je? No, a zobrali ma. Zobrali ma, kámo, a potom som tam proste prišiel a mal som tam kolegu a ten ma akože mal učiť. Ja som mal vtedy, ty kokos, nejakých 18-19 rokov. Proste úplne zasran. A mali sme postaviť koju celú, vieš, že skriňu, komodu dáku, tam dáš posteľ. A koja je vlastne to, čo akože vyzerá ako keby porobená miestnosť. Hej, ako spravená nejaká izba alebo čo, tak to boli tie koje proste. A že máme dáku spraviť, tak kam donesli sme zo skladu proste všetky tieto veci a dal mi postavať nejakú skriňu veľkú. A že vysokú úplne, akože až po strop, hej. A vravím, že no, že choď podľa toho plánu, už som akože vedel, vieš, že čo, kde, ako. Už som sa naučil. A že mám to skladať, že on hneď príde. Tak ja skladám tú skriňu a že mám dávať pozor. Čo mám dávať pozor? Však proste zakrútim šroubu, to tam spojím a hotovo, nie? Tak som zobral tú najväčšiu dosku, čo išla až hore, 2-metrovú. Dal som tam takto kolík. Buchol som. A zrazu pozriem takto na druhú stranu tej dosky. A ja som to celé prejebal. A vlastne celú tú dosku som dotrtkal. Vieš, lebo to proste... Som buchol po tom malom kolíku a on to vybil, že taký kus. Vieš, a proste celá tá doska bola úplne v riti. A že to piči, že... Teraz čo? On sa vrátil a vravím mu, že no, počuj, stala sa mi taká vec. Ja som ako buchol tak silnejšie a že som celú tú dosku dotrtkal. Tak sme to iba otočili proste ku stene a... No jasne. Ja ti vlastne teraz si pripomenul, že úplne to nie je z roboty, aj to vystrihneme keď tak, ale ja som si takto popri akože škole strednej vyrábal, hocičo som opravoval, som sa naučil opravovať telefóny, displeje vymieňať. Kamarát mi doniesol
že vymení na najnovšom iPhone display, to bol vtedy najnovší bola 7 plusko. A ja už vymenil som 7 už predtým veľa, plusko prvýkrát. No a som nikdy akože ani skrutky netriedil, tak som si to rozobral, všetko som na jednu kopu, že idem skladať, krútim, nejde. Face som dotiahol, všetko toto som dal do kopy. Zapol som, iba taký zelený pás. A že to čo? A to bol čierny, vieš, celý ten displej, že čierny. Že to nebol biely, ale mal vtedy bielý pruh, ale ten čierny. A iba zelený pás, neviem, ty si to prejebal. Roman zlý ti displej poslali. A on že ako si, že tak príď sa pozrieť, že zelený pás. Veď to ti prišlo zlomené. Začal sa to rozoberať. Ako som odkrúcal skrutku, tak už iba svetlo som videl skrz. Zrazu som prevrtal som displej. A ešte aj pred ním, vieš, že som to nemal ako vykryť, že to bola niekoho iného chyba. A potom čo? Nič, musel som kúpiť nový. Zarobené. Čo som si pýtal 10 eur za opravu, tak som zaplatil 80 za nový displej a už sa dobrigadovalo, no. Ja som ešte v tom nábytku, kam som prišiel a tam boli niektoré veci, že veľké, vieš, že ti prišla, ja neviem, takéto kreslo alebo nejaká sedačka alebo čo a to malo, že veľké krabice. A ja som sa tam chcel zajebávať. A že do piči, že ako sa budem zajebávať. Ja mal som tam kámo takú taburetku malú, vieš. Tak som si zobral tú taburetku, v sklade som si ju položil a som urobil tak, že kámo, ja som zobral jednu tú krabicu, to bol taký kváder a ja som to dal na seba a ja som si vyrezal taký pás tam. A ja som kvasieval v tej krabici. A hral som sa na telefóne, vieš, a kúkal som cez ten pás. On to vedel, že som to spravil, on si myslel o mne, že som retardovaný. Akože neviem prečo. A kámo, tak som kvasil v tej krabici a cez ten pás som pozeral, že vedúca išla z predajne a ma hľadala. A iba vidím, že ide do šatne, že či sa tam nezajebávam a potom ide naspäť, že musím byť asi na predajni. No a ja som vtedy, ak som už videl, že ide naspäť, tak ja som dal tú krabicu dole a vošiel som na predajňu druhými dverami. A som sa tváril, že som bol na predajni len z druhej strany. A takto som to robil v kuse. A nechytili ťa? Jasne, že nie. Ja si myslel, že si jebnutý. A tak som mal málo rokov. 27. Spravil by som to znovu. A tam som kamo mal, že 2,30 eur na hodinu. To je dobré? No nie, však to bolo strašné. To je strašné, no. Ja som našťastie takéto niečo nerobil, ale robil som na páse. Som tam nastúpil. To bola moja prvá taká vážna robota. A som nevedel, že nemôžem kolegom vraviť, koľko zarábam. To sa nehovorí, lebo akože mi dali o 20 eur viac ako ostatným. Som to povedal hneď prvý deň, že toľko zarábam. Už som bol najhorší v celej robote. Najhorší. Všetci mi to dávali pocítiť. Nikto mi nechcel pomôcť, nikto mi nechcel vysvetliť nič. Za to, že ja som proste tam bol deň, ty kokos. No a bola taká dohoda, že budeme robiť ránky a poobedky, žiadne nočné. No a typek proste mi poslal po mesiaci prvú výplatu. Prišla výplata a pozerám vo výplate, že prvý týždeň mi strhol peniaze za to, že vlastne ma zaučal a že som nerobil na 100%, takže si akože nemôžem tie peniaze zobrať. Pozerám a ešte k tomu mi prišla správa, že a zajtra máte nočnú. Tak som sa nasral, ja som vyrábal obaly na jedlo a som ich rezal na presný rozmer. Tak som, neviem, či 50 000 obalov nenarezal o centimetr kratšie, alebo o milimeter, tak, že ono to už vtedy stroj nemohol brať, že sa mohli vyhodiť, ale nikto si to nevšimol. Všetko som zlorezal a zablokoval som si telefónne číslo a neprišiel som na druhý deň ani bohovi do tej roboty. A iba mi volá tá vedúca, že a kde si Adam, do nočnej treba ísť? A ja, mne nepríjem ani bohovi. Neexistuje. No a som aj neprišiel, lebo som počul, že ten druhý typek, čo tam robil, som si bol kamarát, takže šéf musel ísť do Monterey aj zrobiť. Namiesto mňa šlak ho trafil, no. No ja mám ešte jedno, už potom nebudem mať žiadnu. No tak idem ja ešte. Tak povedz. A tak ja nemám také, som zaspal v robote. Ale akože ja s odospávaním to je že normálna vec. To je každodenná skúsenosť. Tak ja keby som robil, ja neviem, autobusára, všetci meškajú do roboty, všetci. No že proste, však mal som home office. A bolo to tak, že ja som mal od 9. akože najneskôr vždy začať v robote, vieš. A zapnúť počítač, že takto. No a mal som teda o 9. začať, ale som spal. Je zvonil mi budík a v kuse som to dal, že snooze. Jak sa to povie po slovensku? No, preložiť. Preložiť, no.
preložiť budík. A proste takto mi zvonil telefón a som klikol a takto zavreté oči, spím a zrazu len, že halo? Halo? To viem. Marek, si tam? A ja zo sna iba, že ty kokos, to čo? Pozerám na ten telefón, rozospatý a kúkam a ja som volal so šéfom. A že do piči, to ja som musel asi omylom zdvihnúť, vieš? A že teraz čo? A ja kúkam na ten telefón, tak tie sekundy, jak idú, vieš, jak telefonujem. A z telefónu len halo? Halo? Si tam? A ja že, čo sa mám teraz ozvať? Nemôžem proste, ani bohovi. Tak som ho takto, že... A vypol som ho. A zavolal som mu potom, že ja som ťa nepočul. Nie, že ty si ma asi nepočul. Proste dať čo s telefónom. Že toho, čo treba. A už som mastil. No. Povedz. Že kamaráta som mal takto, čo zase ho kontrolovali, že používali nejaký Teams alebo niečo a musel tam byť furt online, vieš. A keď nehýbal on myšou, tak jeho to dalo do nejakého spánkového módu alebo čo, že je proste mimo. Som prišiel k typkovi a on mal ten ventilátor, že sa takto hýbe, vieš. A kámo, on už neviem presne ako to bolo, natiahol tam proste také želánko, o jeden koniec dal o tú myšku, že to dáko tak, že vyselo asi z toho, dal si tam proste nejakú krabicu alebo niečo, nejakú podložku a ten ventilátor, jak sa hýbal, tak proste mu chodil s tou myšou a on kvásil na gauči a spal. So, vieš ako, work hard, not smart. Či work smart, not hard, proste. Bože, teraz si strašne pripomenul, bože, akože úplne, ja neviem, či to vôbec je to nie k téme, ale na strednej, na praxi proste, my sme mali 8 hodín prax s kámou a sedeli sme všetci takto pri kompoch a presne sme čo mali robiť. A kámo, ja neviem, či to mám ako ukázať, ja to musím ukázať. No a proste, vieš, takto si sedel na lavici a môj spolužiak tiež takto zaspal, vieš, že takto robil a kámo, on tak spal, že ho rozprával, zaspal a proste takto. A taká rána more a hneď, majster, ty mi tu nebuchaj po lavici a vypadni von. Ty kámo, takto môj. Ja som raz, a to je tiež mimo, to je teraz zo školy. My sme mali, kámo, hodinu informatiky alebo čo, niečo také, na počítačoch proste. A boli 2 rady. Tuto sedeli a tuto, že ja neviem, že 5 a 5, hej. Dostali sme úlohu, toto vypracujte. Klepem tam do počítača, ďobkám si, porobil som za 30 minút, pohoda, mám 15 minút veget. Kámo, tak som si dal ruky, vystrel som nohy, položil som a zrazu všetky v počítače v tej mojej rade iba, že... Ty si... A všetci iba, že... To čo sa stalo? Mne sa vypol počítač a všetkým zmizli tie rozpracované úlohy a ja iba takto som sedel a že... Kurva. Takto som pozrel po ten stôl a kamo ja som petou trafil predĺžovačku a ten vypínač a ja som vypol počítače v celej hrade úplne. Ja nemám úlohy. Prečo mne sa to vyplo? A sejol si to? A ja som to asi sejol. Dobre, morad. Ty kokot. Fú, ale toto nemyslíš, kámo. Proste... Bože. Jaj. To je asi všetko. No. Medzi tým, ako sme tu poučili, sa nám 3-krát prošlo natáčané kvôli nedostatku pamäte, takže Apple sponzorujte nás. No, ďakujeme krásne za sledovanie dielu číslo 3 podcastu Nerieš čosi. My sme boli radi, keby to riešite aj na sociálnych sieťach a dávate nám nejaký feedback, píšete nám, čo si o tom myslíte. Aké chcete témy a tak. A ďalšie budú aj zaujímavé vlogy. Máme vymyslené podľa mňa celkom dobré veci. Takže máte sa na čo tešiť, bude to zaujímavý content. Zatiaľ budeme radi, ak nám to budete zdieľať. Subscribovať. Subscribe to my channel. A ďakujeme, že nás pozráte. Do čoho? Do zabavenia? No, do... Nerieš čosi. Nerieš čosi.